27 rokov žijeme na Slovensku v slobode a demokracii. Môžeme slobodne voliť, podnikať, študovať, vyberať si v obchodoch, cestovať. Skrátka, byť so svetom a vo svete. Sme súčasťou Európskej únie, NATO a mnohých ďalších globálnych spoločenstiev. Napriek tomu je tu na Slovensku cítiť akúsi pachuť. Ľudia nie sú spokojní, mávajú strach, chýbajú peniaze na bežný život. V politike aj v biznise sa hovorí o korupcii a rodinkárstve, ale žiadna veľká ryba stále nesedí. V čom je teda problém? Prečo sme nespokojní? Napriek tomu, že sme sa celkovo nikdy nemali lepšie. Kam sme sa za tých 27 rokov posunuli, kam sme sa dostali, no a ako to môže celé dopadnúť? O tom všetkom sa budeme baviť dnes s bývalým lídrom Nežnej revolúcie, spoluzakladateľom hnutia Verejnosť proti násiliu, teda VPN, ale aj slovenským literárnym vedcom, profesorom Petrom Zajacom. Pán Zajac, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ak dovolíte, hneď na úvod relácie skúsme tak navodiť trošku takú atmosféru. Presuňme sa späť tých 27 rokov, máme teda 18. novembra, je niečo po 12. Kde ste a čo práve v tejto chvíli robíte? No, to si už celkom presne nepamätám, čo som robil 18. novembra o 12. Ale to, čo si pamätám veľmi presne, je, že nejako v tomto čase sme sa vydávali aj s mojimi kolegami v podstate, Milanom Hamadom a Michalom Gáfrikom, do Pukanca. Na stretnutie, ktoré prvýkrát vlastne zorganizoval slovenský disent, ako stretnutie s tým, čom sa hovorilo šedá zóna. Teda ja som nepatril do disentu, ale do tej šedej zóny, teda... Mm-hmm. Usiloval som sa veľmi sa nezapliesť s režimom. Fakt je, že sme tam prišli do Pukanca. Ja som Ivana Kadlečíka, u ktorého sme boli, som poznal už predtým, lebo tiež to bol môj kolega, teda bolo také kolegiálne stretnutie. Sedeli sme, rozprávali sme sa, čo by sme mali robiť a čo by sme mali robiť spolu. Hovorili sme, že by sme mali zorganizovať 10. decembra na Deň ľudských práv nejaké spoločné stretnutie. Keď tu zrazu prišli dámy z kuchyne, ktoré počúvali Slobodnú Európu alebo Hlas Ameriky a prišli s tým, že bol zabitý študent a v tej chvíli nám bolo úplne jasné, že vlastne niečo sa zlomilo a že niečo sa začína a teda tak, ako sme boli, tak sme posadali do auta, utekali sme do Bratislavy a na druhý deň ráno už sa začalo to obtelefonovávanie. V podstate to začal Rudo Sikora, ktorý prišiel na ten nápad, že v umeleckej besede, kde mal predtým výstavu, že by malo byť stretnutie, zatelefonoval Mirovi Cipárovi, stretli sa potom Mira Cipára, napísali prvé vyhlásenie, to bolo to prvé stretnutie umeleckej besede. Toto už boli tie zárodky, už tam padlo aj to slovné spojenie Verejnosť proti násiliu? To slovné spojenie, na tom stretnutí sa prečítal teda tento vyhlásenie umelcov a potom, keď sa to stretnutie končilo, tak vlastne viacerí sme zakričali, že tí, ktorí chcú v tom pokračovať, sa majú stretnúť v nejakom rohu. Hej. Uh-huh. Padli tam už aj nejaké mená. Stretli sme sa v tom rohu, bolo nás asi 10 až 12 a dohodli sme sa, že na druhý deň sa stretneme ešte raz v umeleckej besede, potom to nebola umelecká beseda, ale vestibul malej scény. Ale to bol už vlastne ten zárodok budúceho koordinačného výboru VPN a ten názov samotný vznikol zrejme v ten istý večer, teda toho 18. Jana Langoša, na stretnutiu Jana Langoša a už v tom vestibule na druhý deň na tej malej scéne už vznikol taký spor, že aký názov má mať to hnutie, bolo jasné. Vtedy to nebolo ešte hnutie, bolo to občianske združenie, ale aký názov bude mať a presadil sa ten názov Verejnosť proti násiliu. O tom zhodou okolností existuje záznam, čiže dá sa to celkom autenticky potvrdiť. No ale predsa len, no dnes keď si to tak povieme, najmä tie mladšie ročníky, tak by to mohlo znieť tak, že prebehol tu v 89. nejaký 17. november, do ulic vyšli študenti, ľudia, generálny štrajk, všetky tie veci. No a 18. bolo všetko vymalované a mali sme tu demokraciu, no ale tak to asi nebolo. Čiže aké boli aj vtedy u vás ľudí, ktorí ste sa takto začali stretávať, tie pocity, že tam stále hrozilo, že sa vlastne nič nestane, na vyskončíte niekde v Jachymovských baniach alebo v nejakom väzení asi? Dneska už o tom existuje tak troška taká predstava, no povedal by som taká trochu operetná predstava, alebo predstava, ako keby Verejnosť proti násiliu bol revolučným odborovým hnutím, teda eroha, ale vôbec to tak nebolo.
Verejnosť proti násiliu, rovnako ako Občianske fórum, ktoré vzniklo paralelne, teda súbežne s Verejnosťou proti násiliu, boli podľa vtedajších zákonov boli ilegálnymi organizáciami. Presne tak. Boli ilegálnymi organizáciami, to znamená, že stále hrozilo nejaké zatknutie, prenasledovanie, internovanie. Vtedy sme to nevedeli, dostávali sme signály od prvej chvíle. Od prvej chvíle sme dostali signály, že sa okolo nás motá EŠTB a dostali sme signály, že ľudové milície idú do ulic, dostali sme signály, že armáda je pripravená na zásah. To nám nejako neprekážalo v tej činnosti, ale bolo to pre nás veľmi dramatické. Boli sme dohodnutí, že keby sme sa ocitli vo väzení, no tak sa musia troška postarať o to, aby verejnosť sa dozvedela, čo sa s nami stalo. Jasné. Naše manželky. Ale dnes je fakt, dneska na to existujú proste dokumenty, že minister Kincl vydal pokyn vtedajšiemu námestníkovi ministra vnútra a šéfovi EŠTB Lorencovi, kde bol celý rad opatrení, ktoré mala EŠTB uskutočniť vrátanie teda internácií. A fakt je aj ten, že armáda bola naozaj v kasárniach pripravená teda ísť do ulic. Čo už tedy eštebáci stihli a nestihli urobiť, tak to samozrejme aj o tom sa dá diskutovať. Fakt je, že armáda do ulic nevyšla a že to nakoniec dopadlo dobre. Neskôr vznikla tá prvá vláda toho porozumenia na čele s pánom Čičom. No a ja sa chcem posunúť ďalej, lebo sa chcem pýtať samozrejme na ten odkaz toho novembra a na to, čo žijeme tu dnes. A preto dám takú premosťovaciu otázku, pretože časom to VPN jednak sa rozpadlo, jednak neskôr neúspelo vôbec vo voľbách, ale tá otázka, ktorú aj vždy som sa chcel opýtať, je, že prečo v tom čase ste vy, povedzme, s Fedorom Gálom nemali ambíciu stať sa či už predsedami vlád tu na Slovensku, alebo zobrať funkciu nejakú vo federálnej vláde. Skrátka ste to delegovali všetko na tých ľudí. Neskôr sa z VPN odčlenila skupinka okolo Mečiara, Kňažka, Kováča a tak ďalej a tak ďalej. No a potom tie roky mečiarizmu, to už snáď ani netreba nejak veľmi, veľmi podrobne vysvetľovať, do 98. sme mali. Čiže najprv tá otázka, že prečo to dopadlo tak, ako dopadlo, VPN zhasla, moci sa chopil Mečiar, no a vy, i keď nie celkom úplne, ale z toho lídrovského politického života ste sa stratili. My sme mali svoje profesie a my sme túžili potom vykonávať naše profesie slobodne. Fedor Gál bol sociológ, ja som stále ešte literárny vedec a nakoniec robím doteraz literárnu vedu a som rád, že robím literárnu vedu. Čiže predpokladali sme, že teda uskutočníme jednoducho tú zmenu, aj sme ju uskutočnili, tak alebo onak, a napriek všetkým konšpiračným teóriám, ktoré sa okolo novembra šíria, že ju zorganizovalo EŠTB, to sú naprosto nezmysly, úplne nezmysly. Ale teda predpokladali sme, že proste po nás tú rolu politikov preberú profesionálni politici a netušili sme, a to bola naša chyba, že z tých politikov takého typu, ako bol Vladimír Mečiar, sa nakoniec stane v podstate hrozba pre demokraciu a že sa k Vladimirovi Mečiarovi v podstate pripoja tri štvrtiny elity verejnosti proti násiliu. Ja som to videl na tom Vladimirovi Mečiarovi veľmi rýchle, že teda to bude veľké nebezpečenstvo. On vlastne taký predobraz tých politikov, tak ako ich dneska vidíme, tých tzv. Populistov. Proste to sú ľudia, ktorí tárajú v ospu sveta a povedia čokoľvek, klamu. No, len aby boli zvolení znovu. Klamu naozaj, ako proste ako na pútiky, to mám tak povedať. Tak Vladimír Mečiar vlastne bol takým slovenským prvozorom tohto typu politika. Pokladal som to už potom veľmi rýchle za chybu, aj svoju vlastnú chybu, a ja som potom aj do politiky vstúpil a aj som teda strana, pôsobil aj v parlamente po roku 1998 a po roku 2010, ale fakt je, že sme urobili vtedy chybu. Čiže teda toto možno by ste robili dnes inak, že by ste sa toho priamo chopili a nedelegovali to na ľudí ako Mečiar, ktorý teda neskôr potopil celé VPN? Áno, myslím si, a myslel som si to teda veľmi rýchlo, už aj po novembri, po voľbách v roku 1990, sa to ukázalo veľmi rýchlo, že to bola naša chyba. Áno, no, čiže tri Mečiarové vlády, dve Dzurindové vlády, tri Ficové vlády, krátke medzi obdobie vlády Ivety Radičovej, rok 2016. Ako dnes, po tom všetkom, aj po tom, čo sa tu teraz pýtam, vnímate november 1989 a jeho odkaz? November 1989 pokladám stále za kľúčovú udalosť v dejinách Slovenska a v dejinách sveta 20. storočia. Bola to v podstate prvá revolúcia v 20. storočí, alebo prvý veľký zlom,
ktorý prebehol nekrvavým spôsobom, ktorý prebehol najmä sa týkal prakticky celej Európy. A týkal sa celej Európy. Iná situácia vznikla už potom pri tých ďalších revolúciách oranžových a ja neviem, proste arabských jari a neviem čo všetkého, kde sa ukázalo, že vlastne len tam, kde je pôda pripravená na demokraciu, môže nejaký demokratický režim vzniknúť. A to, čo o nás vypovedá, že vám tak skáčem do toho? To ešte celkom sa nedá povedať, pretože jeden z tých problémov, o ktorých vlastne hovoríme v tejto chvíli, je elementárna otázka, že či sú tie slobody a či je demokracia u nás tak dobre zakotvená, že nemôže dojsť ešte k nejakému veľkému zvratu, teda smerom do nejakého iného autokratického režimu. Zatiaľ sme slobodnou krajinou, sme demokratickou krajinou, to je veľký výdobytok novembra 89. V podstate sa máme naozaj najlepšie, ako sme sa mali kedykoľvek v dejinách, ale tá nespokojnosť rastie a tá nespokojnosť rastie z niekoľkých dôvodov. Jednak ju krmia všelijaké konšpiratívne teórie. Na toto sa chcem práve teraz hneď aj opýtať, len som chcel ešte dodať, že minimálne, no neviem teraz, či mám použiť to slovo, že štandardní politici alebo štandardné politické strany, ale OK, tak minimálne z tohto pohľadu všetky vnímajú tento sviatok zhruba podobne, ako to hovoríte vy. Prezident Kiska mal prejav, opozícia usporiadala svoj meeting na námestí, predseda vlády Fico sa odviezol vlakom zadarmo so študentami, poobedoval s nimi, podiskutoval, sľúbil, že vlaky zadarmo nezruší. Čiže tá politická elita vníma ten sviatok bez ohľadu na predchádzajúce alebo akékoľvek vyhlásenia. No ale v čom je teda problém, že verejná mienka na Slovensku je veľmi skeptická? Je skeptická prakticky ku všetkému, k životnej úrovni, k Európskej únii, k situácii vo svete a tak ďalej. No a dôsledkom toho je, čo vidíme, a videli sme to najmä v posledných voľbách, že do parlamentu sa dostávajú strany radené k tomu extrémistickej časti politického spektra. Čo to je? Prečo? Jednak je teda fakt, že naozaj v neuveriteľnom rozsahu tu fungujú konšpiratívne teórie, najmä na sociálnych sieťach. A v podstate, pokiaľ nebudú tu znova fungovať normálne informácie, normálny systém informácií, no tak tie konšpiratívne teórie sa budú šíriť. No ale to ťažko, keď... Fakt je, no tak musia existovať spoľahlivé informácie. Dneska de facto nemáme veľmi veľa spoľahlivých informácií, pretože na tých sociálnych sieťach si môže napokon každý povedať čokoľvek. Ťažko je tam rozlišiť nejakú ložnosť, nejaké pravdy. Raz už niekto vypustil do elektronického sveta sociálnu sieť a vypustil ich v niekoľkých kopiách, ľudia na tom fungujú, trávia na tom celé dni. Áno, ale stratil sa kánon, a to hovorím teraz ako spoločenské, bo humanitný vedec, že stratil sa kánon proste fakto. Dneska sa hovorí, že žijeme v postfaktickej dobe, čo je neuveriteľný nezmysel. Hej. Hovoríme, že žijeme v dobe, keď sa všetko emocionalizuje, ale zabudneme podotknúť. A to je tiež jeden z dôvodov, prečo vlastne dneska vnímame skutočnosť tak veľmi negatívne, že dneska nežijeme v čase pozitívnych emócií, ako povedzme v novembri 89, ale v časi negatívnych emócií, v časi nevraživosti, v časi osočovania vzájomného. A to napriek tomu, že evidentne materiálne a snáď aj duševne sa máme niekoľkonásobne lepšie ako v tom 89. Áno, čiže proste aj tá nálada, ktorá sa vytvára okolo, pôsobí proste na to, že vnímame svet ako negatívne. A to je tá veta, ktorú som chcel ale povedať, že áno, že všetky, celá politická elita na Slovensku dneska v podstate november oslavuje, dá sa povedať. Áno. Ale absolútne podstatná časť politickej elity na Slovensku sa nespráva ako politická elita novembrová alebo ponovembrová. Takou naozaj svetlou výnimkou je prezident Kiska, ktorý v podstate naozaj pôsobí ako človek novembra o 27 rokov neskôr. Rozumiem. Ale podstatná časť politickej elity, či to je vládna koalícia, alebo či to je opozícia, v podstate sa správa v režime, ktorý je fakticky proti novembrovi a napomáha tomu, aby sa tu vytvárali proste tieto konšpiračné teórie. Čiže nahráva silám, ktoré potom volia Trumpa, Kotlebu, Kolára, Zemana, Orbána a tak ďalej, Kačínsky. Ani opozícia sa dnes nevymedzuje jasne, iba deklaratívne, ako novembrová opozícia, ale fakticky proste, keď si to porovnáme s tým, ako sa správa voči tým výzvam dnešného sveta, no tak vidíme, že v podstate skôr tie vášne pozbudzuje, ako by ich nejakým spôsobom... No jednoznačne, minimálne v líderskej opozičnej strane a v líderskej vládnej strane napríklad názory na riešenie utečeneckej krízy sú skoro na nerozoznanie a skoro na nerozoznanie aj od tých, ktoré proklamujú takí ľudia, ako je Miloš Zeman alebo pán Kotleba. To je jedna vec a druhá vec je aj to, že
proste aj vo vzťahu k našej ukotvenosti v západnej civilizácii sú strašné, majú všetky strany, skoro majú vlastne veľmi ako nejasno smerom na vonok, proste vo vzťahu k Rusom, hej. Napríklad sú veľmi také benevolentné, až niekedy proruské. Je to tak. A práve preto aj tá moja posledná otázka na vás, skúsme to nejak uzavrieť, teda čo je to, o čom sa tu hovorí a už pomaly je to ako ten snežný muž, ktorého nikto nevidel, ale všetci hovoria, že je, a to je to slovo, že alternatíva. Tak váš názor a posledný komentár k tomuto, čo je teda podľa vášho názoru tou správnou alternatívou, ktorá by bola zároveň odkazom aj novembra 89, ale zároveň, teda okrem toho, že by bola jeho skutočným pokračovaním, tak by to zároveň aj prijala väčšina ľudí a Slovensko by si mohlo povedať, že áno, sme demokratická, slobodná krajina s rôznymi názormi, ale príjemná, mierová, s dobrou náladou ľudí. Slovensko bolo po Mečiarovi veľmi dynamickou krajinou. Za Ficových vlád sa tá dynamika úplne vyparila a ani súčasná vláda tú dynamiku nie je schopná obnoviť, lebo nemá na to proste, so svojej podstate na to nemá. Čiže základom je obnoviť dynamiku Slovenska, vnútornú dynamiku Slovenska. Tá vnútorná dynamika, to je dynamika ekonomická. Určite je to dynamika v oblasti vzdelávania. Dneska sa roja všelijaké koncepcie vzdelávania, ale stačilo by urobiť tú reformu vzdelávania, ktorá všade v Európe prebehla už pred 20-25 rokmi. Obrovský problém je súdnictvo, kde sa tiež hovorí už o reforme súdnictva, ale poriadna reforma súdnictva neprebehla a tak ďalej. To znamená vrátiť sa na tú trajektóriu dynamickú, v ktorej už Slovensko bolo. To je jedna požiadavka a druhá požiadavka je naozaj začať reálne zápas proti korupcii. To bola podľa môjho odhadu vlastne najväčšia šanca vlády Ivety Radičovej, lebo tá vláda veľmi proreformná, pravdu povedať, nebola. To, čo teda možno povedať, že Iveta Radičová, čo sa usilovala naozaj úprimne, kde narážala najmä vlastne na svojich vnútorných koaličných partnerov. Posledná veta. To bol proste zápas s korupciou a to, aj keď dneska to mnohé strany ako deklarujú, ale musel by to byť reálny zápas proti korupcii a zápas za slušnosť medzi ľuďmi, pretože v takom režime, kde proste funguje nevraživosť, nenávisť, sa nič poriadne urobiť nedá. To je absolútne jednoznačné, tak dúfajme a verme, že sa to predsa len niekto chopí a ukáže aj túto svetlejšiu stránku cesty, aby sme nemuseli byť stále len nervózni, nahnevaní a žiť s takými nejakými obavami, ale to budeme musieť sledovať ďalej. Veľmi pekne ďakujem profesorovi Petrovi Zajacovi, jednému z lídrov Nežnej revolúcie. Ďakujem pekne, ja nie som nejaký pesimista, teda myslím si, že Slovensko má ten potenciál, aby jednoducho sa z tej kaše, v ktorej momentálne je, aby sa vyhrabalo. Dobré slova na záver, ďakujeme, dovidenia.